Takže toto je druhá dokrutka, sa zoznamíte s mojím vybavením, čo mám na farme. Toto je môj starší traktor, ten máme už v rodine po niekoľko generácií, dokonca 2. A tuto na druhej strane to je novší traktor, ja ho nemám rád, lebo to nie je môj kamarát. Ale poďte ukážem vám, jak to vyzerá vnútri. Samozrejme nesmie chýbať pivo. Voda do chladiča, keby náhodou vyvrelo, že nestane sa šrubováky a tak. Ale mám tento traktor fakt rád. Musím mať aj ono, bo sa mi dobre sedí na takých tutkovaných. Čo by som ponúkol svojej žene budúcej? Výľadkové jazdy na takom traktore, to sú nezabudnutelné veci. Poďte, prejdeme, ukážem vám, čo sa včera mi stalo. Bol to akurát včera, bol taký deň, že sme išli z kombajny, už nemám kombajn, som musel dať naspäť. Ale to sme boli, môžete, sme trošku pokosili a mám asi toľko pšenice, mám všetkého, to bude chleba veľa. Taký pocit, to je ten najkrajší pocit, keď sa môžete prehrňať pšenici a veľa je, no. A teraz by som vám rád ukázal svoje hobby, lebo budú mi ženy písať určite, no takže poďme, prejdeme na moje hobby.